Chlapči, ja už mám dve poldecáky, takže už mám deci. Takže, čaute, sme na mieste, Levice, Margita, Ilona, voľný závod, čo hovoríme slalom show, trať sme si obzreli, veternostné podmienky v optimálne, trať vlhká, akurátne na môj závodný stroj. A to ešte vysvetlíme, prečo na tomto závodím. A tak, vidíme sa. Tak ako ste si mohli všimnúť, toto asi není VTIčko, ktoré som vám predstavoval. VTIčko je ešte v garáži, ešte sa bude len pracovať, tak snad o týždeň na Winter Cupe sa s ním zúčastním. Tak dneska som šiel len na LPG 1.4, uvidíme, možno aj 15 z toho bude. Na netradičnom ozemle Fiat Punto. Ruku mi podaj. Treba radarček po hlove. Číslo 4 z týmu Oli Racing na Honde Civic, Adam Ševčík. Tento rok boduje za minulý. Aj ten sa. Celý čas, kontroloval si to. No, asi sa pohol si dal benzín, čo? Boha. Mal si mi to zaplombovať. Máš sekvenč, máš alebo fúkačku? Čo ja viem, čo to je, že to len prepnem, ide to. Prvé miesto v kategórii A 400 cm na tzv. Winterkáre Honda Civic LPG z týmu Oli Racing Dávid Nemček. 2 minúty, sekunda, 43 stotín. Ty kokos na plyňach.
be ours, but it's nothing new. My lover's honesty, I could push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can run, and we can Poháre sú rozdané, podarilo sa mi prvé miesto, Adamovi druhé miesto. Savik, čo bol s nami, má druhé miesto v svojej kategórii, takže spokojnosť veľká, All Racing odniesol poháre. Ja som moc prekvapený, keďže z LPGčkou som dal čas, ktorému nechcem ani sám veriť. No sa iba časomiera pokazila, neverte tému. Takže tak, vidíme sa o týždeň. Plánujeme ísť v sobotu do Karman Areny na 2-hodinový pretek a čiaľ ideme na Winter Cup do Hodonína. Dúfam, že už s VTIčkom. Čaute. A nezabúdajte, že každým zdieľaním, lajkom a odberom nás podporíte. Podporu naozaj potrebujeme. Díky.